Ahojte bleskáči, vitajte pri ďalšom online tréningu. Na úvod sa zahrejeme. Plyšákov si rozložte zhruba 50 cm od seba a začneme ich preskakovať najprv z jednej nohy na druhú. Toto cvičenie si môžete zopakovať kľudne aj viackrát. Teraz budeme plyšákov preskakovať obkročmo. Pokiaľ vám to nejde, kľudne ich môžete len obiehať ako slalom. Náš Markus sa tu celkom bavil. Určite ste sa zasmiali aj vy. Teraz budeme plyšákov preskakovať s nožmo. Opäť si to cvičenie môžete vyskúšať viackrát. S nožmo budeme skákať aj bočne. Skákať môžete buď s prestávkami medzi plyšákmi, alebo v kuse. Cvičenie môžete zopakovať viackrát. Toto isté cvičenie si samozrejme zopakujeme aj na druhú stranu. V rovnakom počte, ako ste robili tú predošlú. Keďže nohy potrebujeme na zimu poriadne pripraviť, budeme plyšáky preskakovať aj na jednej nohe. Potom vymeníme za druhú nohu. Opäť môžete preskoky robiť s prestávkou medzi plyšákmi, alebo to môžete dať v kuse. Teraz posilníme ruky a jadro. Plyšáky prejdeme obkročmo v pozícii strecha. V pozícii strecha budeme ponad plyšáky prechádzať aj bočne. Najprv do jednej strany a potom do druhej strany. Samozrejme, každé z cvičení si môžete vždy zopakovať viackrát. Toto isté cvičenie si samozrejme zopakujeme aj na druhú stranu.
Teraz je na rade trošku zložitejšie koordinačné cvičenie, a to kráp smerom dozadu, s tým, že zadok musíme mať tak vysoko, aby sme sa plyšákov nedotýkali. Keďže náš Markus má ešte malé ručičky aj nožičky, plyšákov som mu dala na bok, aby sa mu to ľahšie robilo. Trošku som mu aj pomáhala, keďže toto cvičenie je preňho naozaj ešte koordinačne zložité. Ak sa vám to zdá stále málo zložité, môžete tohto kraba ešte robiť smerom dopredu, čiže nohy pôjdu prvé. Po tomto cvičení si podložky a plyšákov odložte na bok a vyberte si vašu voľbu šmykľavého povrchu. My sme mali starý šál. Toto cvičenie sa volá ranený vojačik. Chodidlá mám na šále, som v pozícii doska a pomaly sa rukami posúvam smerom dopredu. Snažím sa kývať z boka na bok čo najmenej. Toto cvičenie si môžete uľahčiť tým, že na šál nedáte chodidlá, ale kolená. Prisúvať sa môžete buď na rukách striedavo, alebo oboma rukami naraz. Cvičenie dážďovka už poznáte z predošlého tréningu. Teraz však budeme stáť na šále a keď s rukami prejdeme do pozície doska, nohy vystreté pritiahneme k rukám. Dážďovku si zopakujeme ešte raz. Tentokrát budeme na šále mať ruky. Postupne sa posunieme do pozície doska a potom s vystretými nohami pricupitáme chodidlami k rukám.
Po tomto cvičení si opäť zoberieme plyšákov a rozmiestníme ich pozdĺž koridora na striedačku. Plyšákov si rozmiestnite tak ďaleko od seba, aby ste od jedného vedeli k druhému preskočiť na jeden skok. Nášmu Markusovi sa to trochu nedarilo, keďže plyšáky boli dosť ďaleko. Vyskúšal ale poskákať aspoň na jednej nohe od jedného k druhému. Teraz sa postavíme bočne a budeme k plyšákom skákať z nožmo. K tomu, čo je pred nami, smerom dopredu a k tomu, čo je za nami, smerom dozadu. Ak sa vám dozadu skáče ťažko, môžete si tento skok rozdeliť na dva. To isté budeme samozrejme robiť aj na opačnú stranu. Ako aj pri predošlých cvičeniach, každé jedno cvičenie si môžete zopakovať viackrát. Teraz budeme pomedzi plyšákov kráčať v pozícii doska a každého plyšáka potľapkáme po hlave. Pomedzi plyšákov pôjdeme teraz v pozícii strecha a pri každom zdvihneme tú nohu, ktorá je k nemu bližšie. Nohy a ruky sú samozrejme vystreté. Opäť použijeme šál. Sadneme si na zadok, nohy vystrieme pred seba, chodidlá budú na šále. Rukami sa posuniem smerom dopredu tým, že zdvihnem zadok. Pri každom plyšákovi potom zastanem a dvihnem vystreté nohy čo najvyššie smerom k stropu. Thank you.
Pri tomto cvičení začneme tým, že dlane položíme vedľa kolien, nadvihneme sa na nich tak, aby bol zadok zdvihnutý zo zeme a potom sa šmykneme so šálom smerom dopredu, aby ruky ostali za telom. V ďalšom cvičení dáme na šál ruky. Pomedzi plyšákov sa budeme posúvať v pozícii doska a pri každom z nich urobíme mierny klik. Tento klik však bude náročnejší, keďže ruky máme užšie a lakte musia smerovať dozadu. A teraz si dáme stretching. Začneme v stoji. Ruky nad hlavu, nádych. Predklon, vystreté kolená, výdych. A opäť. Nádych, ruky nad hlavu, pozriem sa hore. A výdych, predklon, vystreté kolená. Ešte raz. Nádych, ruky nad hlavu. A výdych, predklon. Teraz ostanem v predklone a budem krčiť jednu nohu a potom druhú. Ukážem vám to z boku. Najprv pokrčím jedno koleno, druhé je vystreté a potom vymením. Po prípade môžete skrčiť obidve kolená naraz a potom ich vystierať. Pety ostávajú stále na zemi. Stále ostávam v predklone a opäť pokrčím jedno koleno a potom druhé koleno. Takto si krásne natiahneme zadný stehenný sval. Teraz si dáme ruky v bok a budeme robiť s hlavou malé polkruhy smerom dopredu. Teraz si trošku precvičíme zápestia. Najprv krúžime do jednej strany, do druhej strany. Teraz dáme dlane k sebe a tlačíme ich smerom nadol. Dlane otočíme tak, aby prsty smerovali smerom nadol a dlane tlačíme dohora. Teraz zdvihneme jednu ruku za hlavu, pokrčíme ju a druhou rukou sa snažíme lakeť tlačiť do opačnej strany. Ruky vymeníme.
Teraz si sadneme na zem, nohy vystrieme pred seba, chrbát je vystretý. Budeme prepínať špičky, takže ťaháme prstíky na nohách smerom dopredu a potom smerom k sebe. Takzvaná špica a flex. Špica, flex. Teraz budeme s chodidlami robiť krúžky. Najprv do jednej strany, potom do druhej strany. Teraz budeme špičky prepínať na striedačku. Jedna noha robí špica, druhá noha robí flex. Zopakujeme si to viackrát. Chytíme si pravou rukou pravú nohu a dvihneme dohora. To isté urobíme s ľavou nohou. Zopakujeme si to. Ešte raz. Pravou rukou pravá noha smerom dohora a ľavou rukou ľavá noha smerom dohora. Teraz chytíme obidve nohy obidvomi rukami. Najlepšie, ak si dosiahnete na palce. Keď ich takto držíte, snažte sa ich dvíhať dohora. Tým si ponaťahujeme aj achilovú pätu, lýtka a zadný stehenný sval. Ďalšie cvičenie bude motýlik. Nohy pokrčíme, chodidlá dáme k sebe, rukami si chodidlá môžeme chytiť. Kolená nám kmitajú hore-dole ako motýlie krídla. Teraz pôjdeme s telom smerom dole. Potom smerom hore dvihneme ruky nad hlavu. A opäť celé telo pôjde smerom dole. Nezabudnite, že s kolenami stále kmitáme. Teraz si natiahneme vonkajší stehenný sval a zadok. Sadneme si do tureckého sedu, ale tak, aby sa nohy nekrížili, ale boli jedna pred druhou. Následne sa predkloníme s tým, že sa snažíme brucho tlačiť čo najviac k zemi. Zopakujeme si to aspoň dvakrát. Teraz nohy vymeníme. Opäť nezabudnite, že sa nemajú nad sebou krížiť, ale majú byť jedna za druhou. Ďalej si chytíme pokrčenú nohu, ako keby sme držali bábetko a pohojdáme ju. Skúsime sa prstami na nohe dotknúť čela. Ak sa vám to podarilo, tak sa skúste dotknúť čela aj petou. Teraz nohu vymeníme. Opäť si ju chytíme zo spodu, ako keby sme držali bábetko, a pohojdáme ju zo strany na stranu. Dotkneme sa prstami na nohe čela. A vyskúšame to aj s petou. Rozkročíme sa, vystrieme chrbát a budeme sa ukláňať na jednu stranu a na druhú stranu. Snažíme sa ľahnúť si na nohu
a opačnú ruku ponad hlavu ťaháme k chodidlu. Toto cvičenie si môžete zopakovať viackrát a samozrejme na obidve strany. Posledné cvičenie bude samozrejme predklon do placky. Kolena ostávajú vystreté a snažte sa ťahať k zemi hlavne brucho, nie hlavu. Tak ahojte, vidíme sa na budúce.